No, takže nazdar, prichádzam teraz netradične na tomto kanáli s videom, ktoré nebude o mačkách, bude to niečo iné. Je to ochutnávka čili omáčky, respektíve zastudená lisovaného výťažku z papriček habanero. Tak uvidíme, že čo to dá. Získal som tento produkt od kamaráta, kolegu, ktorý sa tomu venuje, jeho výrobe. Uvediem teda aj kontakt na neho do popisu videa, aby ste ho mohli prípadne kontaktovať a objednať si niečo takéto. No, vyzerá to krásne, ako na to pozerám. Jasná červená farba a je vidno teda proti svetlu, že obsahuje to teda aj hustejší, aj kvázi akože tú hustejšiu tú dužinu a potom tú samotnú šťavu, čiže asi to bude treba pretrepať predtým, než to samotné teda bude kvapkané do toho jedla. A podľa tohto tu, myslím, že to bude vidno, to má 325 tisíc tých skovilových jednotiek, čo je mnohonásobne viac ako tie klasické papričky jalapeños, tie zelené peperónky. Môžeme si tu ukázať takúto škálu, kde sú tu uvedené jalapeño papričky a habanero je niekde v týchto miestach. Nedal som to do toho videa ako obrázok preto, lebo to neviem, lebo som technický antitalent, takže preto som to ukázal takto na monitore. A idem to koštovať tak, že si ho nakvapkám na tento zemiak a v prípade, že by to bolo príliš, že by to bolo nesnesiteľné, buď to zajem chlebom, alebo to zapijem týmto bio sojovým mliekom. Takže ideme na to. Idem to vyskúšať. Je to naozaj, teraz vidíte, že som to otvoril, takže to bude veľmi autentické. Bude to veľmi autentický test. A neviem, koľko teda tomu mám dať, ale asi tomu dám len jednu kvapku, lebo obávam sa, že ak by to bolo príliš, tak by to nedopadlo dobre. Aby ste videli, že to tam naozaj dávam. Dobre, jedna kvapka mi zatiaľ stačí. A ideme to teda degustovať. Takže hneď cítiť tú štiplavosť. Ale nie je to nič také hrozné, ako som očakával. Má to grády a prichádza to postupne. Ako na začiatok sa zdá, že to je v pohode celkom a postupne tá horúčava sa šíri. A je to celkom akože poznateľné. A zase úplne tak, že sa nezadrhnem. Ale je to fajn. Je to dosť pikantné. A takže ideálne také na dogulášu, na meso, na omáčky a podobné. Ale nie je to také hrozné, takže nemusím použiť žiadny z týchto akože zo záchranných systémov. Ale určite odporúčam, je to fajn. Takže týmto asi zakončím toto video.